Tak, zdravíme všetky hamburgerové deti. Konečne máme nejakú aktuálnu ekonomickú tému. Konečne sa tie lady ekonomické začali topiť a politici prichádzajú s rôznymi divnými návrhmi. Tak čo máme napríklad, dnes? Dnes máme tému minimálna mzda. Bol to Erik Tomáš, ktorý v nejakej relácii, ty vieš, aké to boli, my nepozeráme televízor, bol to v nejakej relácii, kde Erik Tomáš povedal, že plánujú v smere minimálnu mzdu na úrovni 600 eur. Čo teda ja som bral ako nejakú takú srandu, že možno, že sa preriekol, alebo chcel znieť ako tak veľkolepo, ale už nám to potvrdili rôzni novinári, že naozaj sa začína šepkať, že toto bude návrh smeru. Lebo teda, že vraj údajne tam je ešte nejaký odborársky návrh, ktorý hovorí, že 630 či koľko. No to oni akože hneď zareagovali, keď počuli, že Fico povedal 600, alebo Pellegrini, alebo Erik, alebo neviem, ktorý z tých pánov. Proste povedal 600. To je vlastne už stredná hodnota. Hej, že to ako keby už mal byť takýto oficiálny návrh, o ktorom sa tu budeme najbližšieho pol roka rozprávať. No dobrá, ale o minimálnej mzde ty si rozprával toľko, že ti musí huba boleť, tak... Čo je na tom teraz zaujímavé? No to je práve, že to, že je to taká trošku nuda, že fú, rozprávať vám určite nemusím rozprávať o tom, že minimálna mzda je bububu zlá a spôsobuje nezamestnanosť a hlavne ako keby ubližuje tým najslabším, tým ľuďom, ktorí nemajú vzdelanie, sú starí, sú dlhodobie zamestnaní, blablabla, na východe Slovenska. To bolo také moje rýchle... Klasika? Hej, také, jak to nazvať? Entré do témy minimálnej mzdy. Hej, ale pozrieme sa na to tak trošku sofistikovanejšie, alebo pozrieme sa na to, čo hovoria aj tí naši oponenti. Tí napríklad hovoria o tom, že čo to my rozprávame o škodlivosti minimálnej mzdy, však existujú štúdie, ktoré hovoria, že tam tá minimálna mzda nejak nespôsobila nezamestnanosť, tam tá dokonca minimálna mzda spôsobila naraz zamestnanosti a podobné reči. Problém týchto rečí je v tom, že v ekonomii sa veľmi ťažko dokazujú veci empiricky, alebo sa veľmi ťažko merajú. Ja mám rád také akoby prirovnanie, že to je ako keby ste išli k bazénu, kde ľudia skáču do neho, vychádzajú von a vy by ste sa snažili odmerať to, aká je tam hladina. Nešlo by vám to moc dobre a teraz by tam niekto prišiel a hodil by tam veľký kameň. A ekonom by povedal, tak na základe toho, že niekto tam hodil kameň, tak zrastla hladina. Ale vy to veľmi ťažko odmeráte, lebo ľudia tam furt skáču, vybiehajú von a tá hladina sa furt mení. Ale vy na základe nejakej teórie, že chápete, čo urobí ten kameň, keď padne do toho bazéna, že tá hladina trošku stupne, dokážete predpovedať, že keď tých kameňov tam hodí niekto veľa, tak tá hladina naozaj stupne. Aj napriek tomu, že sa to merá veľmi ťažko. A čo by si povedal na to, že vlastne na Slovensku aj tak tú minimálku zarába pár ľudí a ono je to vlastne jedno, lebo mzdy rastú rýchlejšie? Hej, ja by som povedal, že áno, ono je to jedno ľuďom, ktorí sú zamestnaní, ktorých to poberá naozaj málo a je to plus minus jedno, povedzme, nejaké väčšine podnikateľov. Avšak nie je to jedno ľuďom, ktorí sú dnes nezamestnaní, ktorí sú nezamestnaní dlhodobo, ktorí žijú niekde na východe Slovenska, kde máme okresy, kde je stále miera nezamestnanosti nad 15%, kde stále čakajú akoby desiatky ľudí na jedno voľné pracovné miesto. Teda týmto ľuďom to nie je jedno a Slovensko nie je taký super príbeh pre všetkých, ako sa zdá z tých agregátnych čísel, ale máme tu stále naozaj okresy, kde je problém to, že tam nie sú pracovné miesta. A plus sú tam tie koeficienty, nie? Že ťažšia, alebo zložitejšia práca vlastne má tú minimálnu mzdu nastavenú vyššie, než je tých možno budúcich 600. Že na Slovensku tú skutočnú minimálnu mzdu poberá iba veľmi málo ľudí a to sú povedzme nejaké úplne základné upratovačky, ale ako náhle sa človek dotkne peňazí, že proste otvorí kasu a musí niekomu niečo vydať, tak vtedy na neho platí už koeficient 1,2. Teda to nebude ako nejakých 600 eur, ale to bude 720. A to ešte nie je celková suma, lebo máme tu niečo, čo sa volá mzdové náklady. A keď bude super hrubá mzda. Hej, keď bude minimálna mzda 600 eur, tak v skutočnosti tie mzdové náklady budú 810 eur. Teda naozaj už extrémne veľké číslo. Predstavte si dlhodobo nezamestnaného človeka, ktorý žije na východe Slovenska, ktorý má iba základnú školu. On sa teraz chce zamestnať a musí každý mesiac vyprodukovať hodnotu 810 eur hrubo. Alebo super hrubo. A myslím, že taký ten zaujímavý spin do tejto situácie je, že my teraz fungujeme v takom móde, ekonomika rastie, nezamestnanosť klesá, všetko je super, rastú mzdy. Proste aj tam, kde dlho stagnovali máme predavači, chlebičky. Máme chlebičky krásne. Predavači už zarábajú v Bratislave 950 eur, vyzerá to strašne super, ale zároveň už je to obdobie, keď prichádzajú tie prvé nie úplne super správy, akože pokles priemyselnej výroby v Nemecku, dramatické poklesy predaja aut napríklad v Číne a v Ázii, že už sú tu také signály, že tie zlaté časy pomaličky a možno to bude nakoniec pomerne rýchlo končia, veď rok 2008, keď na jeseň 2008 padal Lehman Brothers a
a tu na Slovensku všetci zatvárili, že Tatranský Tiger stále fičí. Koniec koncov sme mali video, ktoré sa volalo Vrchol, takže to je ten problém, že možno, že sme... Správne, možno, že sme si video Vrchol. Možno, že sme na vrchole. A moja taká otázka je, že keď teraz idú tak radikálne zvyšovať minimálnu mzdu, lebo to je návrh, ktorý by mal zvyšiť minimálnu mzdu o viac ako 15%, to je naozaj extrémne vysoké číslo, tak či keď príde pokles a začne trošku ekonomika stagnovať, ešte budú znižovať tú minimálnu mzdu? Či sa stane, že politici naozaj budú reagovať na to, že ako sa vyvíja ekonomika? No a správna odpoveď je samozrejme, že nebudú. A to je ten problém, hej? Že tá minimálna mzda to je taká jednosmerná jazda a naozaj to tí politici už preháňajú, hej? Že za posledných 5 rokov rastá minimálna mzda dvojnásobnou rýchlosťou oproti priemernej mzde. A keď sa pozrieme na taký ukazovateľ, že akú časť priemernej mzdy už tvorí minimálna mzda, tak v tomto ukazovateli sme na Slovensku momentálne medzi tými najlepšími, teda porovnávame sa s Francúzskom a Slovinskom, a ak by sa náhodou zaviedla táto mzda 600 eur, tak sme sa dostali na prvé miesto v Európskej únii, čo je naozaj úplne šialené. A myslím, že teda táto téma to je taká povinná jazda, že ak sa povie minimálna mzda sa ide zvyšovať, tak Robo zareaguje. Tak ale naozaj je to dôležité, lebo skutočná minimálna mzda je... Nula. Tak, som sa lákal, že nebudeš vedieť. Prípadne pre živnostníkov dokonca záporná, pretože musia platiť aj odvody. Odvody minimálne. Pozeráme teda ešte pracujúcu chudobu a posuneme sa na druhú tému, ktorá teraz trošku začala sa víriť. A tu sme už tiež trošku spomínali vo videu prvom, druhom tej obedy. Ja obed zadarmo. Pár videí dozadu. Po obedoch zadarmo prichádzajú pomôcky pre prvákov zadarmo. A je vcelku vtipné sledovať aj na Facebooku, v tej odbornej komunite povedzme, ako sa rozbehla taká jednostranná diskusia, ktorá obhajuje napríklad obedy zadarmo a úplne sa zabúda na tú myšlienku tej hodnoty za peniaze. Aby som to tak trošku iba zafrémoval, že my sme spravili takú infografiku, ja som spravil nejaký taký väčší článok, kde som si dovolil iba načrtnúť, že keď ideme minúť 100 miliónov na pomoc chudobným ľuďom, tak možno, že tých 100 miliónov sa dá použiť aj nejakým iným spôsobom, možno, že ich nejak viacej nasmerovať k tým ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú a nerobiť tie plošné obede zadarmo. Toto sme iba tak navrhli a strhla sa veľká lavina na nás, že sme, ja neviem, aký netvorí, že jednoducho nevieme, že aké výhodné je mať obedy zadarmo, pričom, ako hovorím, tí ľudia častokrát podceňujú to, že tie obedy budú naozaj extrémne drahé a je to extrémne neefektívny spôsob, ako pomáhať tým, čo to naozaj potrebujú. Hej, že my v inej svetu nesme netvorí a čiže si myslím... Tak. Tak možno, že nie úplne, ale chápeme to, že sú ľudia, ktorí naozaj sa majú zle a títo ľudia častokrát za to aj nemôžu, že to sú práve tie deti z chudobných rodín a im treba nejak pomôcť. Lebo ten argument bol, že už pred obedmi zadarmo existovali tzv. Nejaké sociálne obedy, alebo ako sa to volalo, ktoré ale podľa niektorých zachytili zhruba len polovicu detí, ktorí boli v tom stave, že by potrebovali tú pomoc. Okolo 60 tisíc. No a na to, aby sme zachytili tú druhú polovicu nezachytenú, tak vlastne sa spravili obedy zadarmo v hodnote 100 miliónov. Čo je teda skutočne veľmi vysoký náklad na jedno dieťa a v podstate jediný efekt toho je práve ten obed, ktoré to nezachytené chudobné dieťa dostane. A tých 100 miliónov sa mohlo využiť úplne inak. Ešte by som to upresnil. Oficiálna retorika nikdy nehovorila, že to je iba na pomoc chudobným deťom. My samozrejme vieme, že vláda to robí preto, lebo ona sa snaží osloviť toho medianového voliča a ukázať mu, že poďte sa, aký sme my štedrí a dávame veci zadarmo. Ale odborná verejnosť sa chytila toho, že toto je konečne nejaké opatrenie, ktoré pomôže tým chudobným deťom. Takže taký to bol nejaký ten sled. A my sme povedali, že dobre, ak chceme pomôcť tým chudobným deťom, tak sa pozrieme trošku inak na tie opatrenia. No a teraz prichádza pravítkovné, nie? Tu už je hotová vec, alebo stále je to nejaký... To je taký nejaký návrh, ktorý ešte není úplne upresnený, že ako bude vyzerať. Hovorí sa o tom, že deti dostanú, všetci prváčikovia dostanú 100 eur ročne a bude to stať nejakých 5,5 milióna eur. A znova sa nebude testovať, že kto je aký bohatý, že či to je dieťa poslanca, či to je dieťa sudcu, či to je dieťa nejakého zamestnanca ministerstva. Dostanú to úplne všetci. No a ty si práve vyrátal, nie? Že tých prvákov, všetkých prvákov je zhruba toľko, koľko je tých detí ohrozených chudobou. Alebo... Koľko je detí, ktoré pochádzajú z rodín, ktoré poberajú dávky hmotnej núdzi. Mhm. Tých je okolo, povedzme, čiže 60 tisíc. Čiže zase miesto toho, aby sa to sociálne opatrenie zameralo na tú skupinu, ktorá to najviac potrebuje, tak jednoducho je rozhodené plošne na celú skupinu prvákov, kde samozrejme ten efekt síce zasiahne aj nejakých prvákov, ktorých rodičia sú v hmotnej núdzi, ale 5000 detí z tých 55 budú tvoriť desatinu, ako hovorí. Ja som vytvoril takú dilemu, že tak si predstavte, že dali by ste radšej týchto 100 eur všetkým prvákom na Slovensku,
alebo všetkým deťom, ktoré sú z týchto chudobných rodín a chodia na základnú školu. Hej, toto je tá skutočná dilema. A ja si myslím, že by sme to mali dať práve tým chudobnejším deťom. A bohužiaľ mám pocit, že vôbec nebola o tom žiadna diskusia. Nie. No ale diskusia, masívna diskusia, bola od piatku a prakticky až po dnes vlastne o mojej obľúbenej téme, a to je odvod reťazcov. O tom sme tiež strašne veľa napísali, strašne veľa rozprávali, infografiky pokresli. Kudy môžeš hovoriť asi prvej osobe, že ty si veľa napísal, ty si veľa urobil. Ja, ale tak ja hovorím mi Ines. Novinka je, že v piatok vyšli dáta inflácie za január 2019, vlastne za prvý mesiac tohto roka, kde vyšlo, že potraviny narastli, medzimesačne ceny potravín narastli o 3%, čo je najväčší medzimesačný nárast, myslím, že za posledných asi 15 rokov. No a následne k tomu vyšlo niekoľko údajov. Napríklad Unicredit v takom svojom týždenníku analytickom zverejnilo, že len menšia časť ide vysvetliť nejakými sezónnymi výkyvmi a väčšia časť tohto nárastu za ňu je zodpovedné rôzne opatrenia a medzi nimi spomenuli aj odvod reťazcov. Potom prišli oveľa konkrétnejšie čísla, keď ministerstvo financí napísalo, že odvod reťazcov môže je zodpovedné za 0,1 percentuálny bod nárastu tej inflácie, čiže z tých 2,2 je to tých 0,1, čo je zhruba 1/20. Ale napriek tomu teda, že sa to zdá ako malé číslo a aj ministerstvo financí napísalo, že minimálny dopad na ceny, tak v realite to znamená 50 miliónov eur ročne, ak sa pozrieme na celkovú spotrebu. Čiže vyzerá to, že ten odvod reťazcu sa pomerne zásadným spôsobom začína prenášať do cien. A to pozor, ešte tu máme Tesco, máme tu Lidl, máme tu Kaufland, ktoré majú posunuté účtovné obdobie na marec, takže ešte len to nabieha. No a potom vznikli také vtipné situácie, že nejaký hovorca alebo nejaký reprezentant ministerstva podhospodárstva pre teatrojku povedal, že to sú všetko klamlivé informácie a pritom ako to sú informácie sprostredkované ministerstvom financií, takže ten ich orchester tam má takýto nejaký značný nesú. Ja si viem predstaviť, jak tam behali takto s rukami hore, a preboha, čo sa deje, čo to napísali, a jeden volal druhému podhospodárstvo financiám, potom všetci médiám, potom volal aj nám. Takže... A ja som veľmi zvedavý o mesiac alebo o štvrť roka, keď znova budú vychádzať ďalší set informácií o inflácii, či to tam niekto bude ešte prerátavať, lebo ja mám taký pocit, akoby teraz tak trošku nikto si to nevšimol na to ministerstvo podhospodárstva, tam tí matikári na ministerstvo financí to proste zrátali, hodili to do pléna a teraz všetkých na ministerstvo podhospodárstva chytil amok, že čo to oni zverejnili, ako to mohli zverejniť, keď oni tvrdili od začiatku, že to nebude mať vplyv na ceny. A je dosť možné, že teda v podstate tieto informácie budú zatrhnuté. Bolo tam určite pár telefonátov od rôznych ľudí smerom na ministerstvo financií. Takže pekne ich kontrolujte, či všetko poriadne rátajú, či majú tie Excely vyplnené správne. A myslím, že to je na dnes asi... Zase dáme tradičnú formulku. Všetci viete, že máte zdieľať, lajkovať, komentovať, navrhovať témy. Už ste niektorí témy navrhli. Kľudne nás komentujte, aj lajkujte aj na podcastových aplikáciách. Tam tiež potrebujeme vašu spätnú väzbu. Vašu lásku. My už tu máme rozhraté nejaké témy, budeme spomínať asi vzdelávanie, lebo Robo číta veľmi zaujímavú knihu od Briana Kaplana, budeme spomínať pravdepodobne roboty a nezamestnanosť, technologickú nezamestnanosť. Bo to tiež vyšlo také číslo teraz nové, že zase Slovensko je najohrozenejšie. Áno. Čiže už sa nám pomaličky témy zbierajú, ale samozrejme do komentárov budeme veľmi radi, keď napíšete, čo by ste chceli od nás počuť, alebo ako hovorí Robo, čo by ste nechceli počuť. Dobre, díkes, majte sa. My ideme na tieto chlebičky. Konečne. Čauko.